Je piatok 11. november, deň prímeria v prvej svetovej vojne. Aj v tento deň sme pre vás pripravili krátke správy po slovensky. V Srbsku si dnes pripomíname deň prímeria na znak spomienky na 11. november 1918, kedy sily Antanty podpísali prímerie s Nemeckom a tým sa skončila prvá svetová vojna. Minister Nikola Selaković ako vyslanec prezidenta Alexandra Vučiča položil dnes veniec na pomník neznámemu hrdinovi na Avale. Symbolom tohto dňa je fialový kvet Natalína Ramonda a v embléme sa zjavuje aj motív stuhy albánskeho pomníka, ktorá sa nachádza nad kvetom. Tento deň bol za štátny sviatok v Srbsku vyhlásený v roku 2012. V nedeľu sa budú konať voľby členov národnostných rád národnostných menšín. Spolu je prihlásených 50 listín z 19 národnostných menšín. Voľby sú riadené Republikovou volebnou komisiou, ktorú tvoria volebné odbory, zložené z predsedu a 4 členov, ktorí majú aj svojich zástupcov a konať sa budú v celom Srbsku na 949 volebných miestach. V obci Stará Pazova výjdu k priamým voľbám príslušníci 17 národnostných menšín. Zaujímavosťou je, že v staropazovskej obci sú do osobitného voličského zoznamu zapísaný aj po jeden príslušník egyptský, nemeckej, českej a aškalískej národnosti. Medzi Rómami je 563 voličov a najviac je v osobitnom volebnom zozname Slovákov 2875. Voliť sa bude v nedeľu od 7. do 20. hodiny v areále stredných škôl. Výsledky po volieb budú vyhlásené 96 hodín po uzatvorení volebných miestností. Aj keď už začala sezóna zimného lovu, členovia loveckého združenia Nová Pazova pekné novembrové dni okrem aktivít na lovisku využívajú aj na zalesňovanie nových parcel, pretože úžitok z budúcich lesov je mnohonásobný. Na parcele, ktorá má rozlohu 1,5 hektára a nachádza sa za železnicou, posadili sibírsky brest a agát. Akciu zalesňovania podporuje aj verejnokomunálny podnik Čistoča Stará Pazova, ktorá poskytla sadenice brestu a potrebnú mechanizáciu. Lovecký spolok Nová Pazova, ktorý svoje aktivity bez prestávky realizuje od roku 1946, má v súčasnosti okolo 40 členov a pomaly sa pripravujú na chladnejšie zimné obdobie a prikrmovanie divej zvery. Včera večer v predsále divadla v Starej Pazove bol prítomným predstavený román s názvom V tieni agátového stromu od spisovateľky zo Zemunu Jovany Stojanovičovej. Autorka už napísala 4 diela a toto je jej prvý román, v ktorom sa venuje histórii. Je to príbeh dievčat a žien na prelome 19. a 20. storočia počas vojnových rokov. Ide o psychologický román, rodinnú drámu, ktorá odkrýva, čo sa vlastne deje v človeku, keď začuje zbrane, ale aj ako sa cíti potom, keď zbrane utichnú. Autorka venovala román svojej matke a vyjadruje poklonu všetkým ženám Balkánu, ktoré sú hrdinkami v každej dobe. O knihe okrem autorky hovorili aj profesorka srbského jazyka a literatúry Liljana Kremičová a predsedníčka Združenia pre afirmáciu invalidov Fenix Jelica Despotová. Odzneli aj niektoré úryvky z knihy a zo pár piesní. Pri príležitosti oslobodenia Starej Pazovy v prvej svetovej vojne a na znak dobrých vzťahov medzi obcou Stará Pazova a mestskou správou ostrova Korfu v Grécku v nedeľu 13. novembra sa v Starej Pazove v divadelnej sále o 19. hodine bude konať koncert symfonického orchestra Liapadon z tohto gréckeho ostrova. Koncert má názov Na počesť predkom za budúcnosť potomkov. Okrem nich vystúpi aj tamburážsky orchester Ľubinka Laziča z Vojky a orchester Kostoman zo Zemunu. Vstup na koncert je voľný. Filharmónia z Korfu má na pláne aj koncerty v Belehrade, Novom Sade a Subotici. V pondelok 14. novembra sa v galérii Mira Brdka v Starej Pazove o 19. hodine bude otvárať nová výstava. Autorkou je maliarka pôvodom z Ruska Sofia Ječina. Výtvarnú akadémiu ukončila v Kursku, kde mala aj prvú samostatnú výstavu. V roku 2012 sa stala členkou výtvarného združenia Ruska. Účinkovala na mnohých výstavách a kreatívnych projektoch, napríklad v Nemecku či Rakúsku. Od roku 2017 žije v Belehrade. Do Srbska prišla najskôr len ako turistka na pár dní, no ostala tu dodnes. V galérii Mira Brdka bude vystavovať 14 svojich obrazov, olej na plátne, vstup je voľný.
Pozvánka do kina v Starej Pazove v pondelok a útorok 14. a 15. novembra o 18. hodine sa bude premietať film pre deti Mali odpisanci. Ide o 84-minútovú animovanú dobrodružnú komédiu, v ktorej Ob a Ed cestujú v čase z ostrova Galapágy z roku 1835 do dnešného Šanghaja. Tu si však uvedomia, že ich živočíšny druh už časom vymrel. O 20. hodine sa bude premietať film pre starších divákov Crný panter, 161-minútová americká akčná dráma, v ktorej kráľovná so svojimi ľuďmi bojuje, aby po smrti kráľa ochránila kráľovstvo. Vstupenka do kina stojí 350 dinárov. Výzva pre širšiu verejnosť pre dospelých. Ešte do 15. novembra je možnosť zapojiť sa do dvoch literárnych súťaží, ktoré vyhlásila Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny. Zapojiť sa môže ktokoľvek, nielen spisovatelia a autori, ktorí už majú skúsenosť, ale aj nové talenty, hoci kto nad 18 rokov, kto chce skúsiť tvoriť prózu alebo poéziu. Prvá súťaž je vyhlásená zo strany Národnostnej rady vydavateľstva SVC Báčsky Petrovec a detského časopisu Zornička. Autori môžu poslať básničku alebo príbeh na ľubovoľnú tému, avšak s tématikou pre deti. Druhú súťaž vyhlásil časopis Nový život. Autori môžu poslať cyklus básni, prózu alebo esej na ľubovoľnú tému pre dospelých čitateľov. Texty treba poslať v troch kópiách poštou na adresu Národnostnej rady. Súťaž je anonymná, preto texty sa podpisujú heslom a rozlúštenie hesla treba priložiť v osobitnej zalepenej obálke. Porota udelí v každej kategórii 3 finančné ceny. Šancu na úspech má každý jeden text, a preto neváhajte a zapojte sa. Uzávierka súťaže je 15. novembra. Bližšie informácie sú zverejnené na stránke rada.org.rs v záložke výzvy. Zajtra v hale Park v Starej Pazove basketbalisti Dunaja o 18. hodine budú hrať proti Metalcu z Valeva. Doteraz v rámci Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska Alasi zaznamenali iba jedno víťazstvo a 6 prehier. Z druhej strany Metalac má na konte 6 víťazstiev a 1 prehru. Basketbalisti Dunaja budú mať teda ťažkú úlohu. Víťazstvo v zajtrajšom zápase by im pomohlo odlepiť sa od posledného miesta v tabuľke. Víkend a futbal. Staropazovská jednota v derby 14. kola srbskej ligy skupina Vojvodina. V sobotu si zmeria sily s Radničkým zo Sombora. Ak sa im podarí vyhrať, dostanú sa na prvé miesto v tabuľke. O Mladinac sa v Nových Bánovciach stretne s mužstvom 1. máj z Rumy. V nedeľu Podunavac Belegiša bude hrať proti borcovi zo Šajkaša, s ktorým sa delia o 6. a 7. miesto v tabuľke. V rámci 14. kola Vojvodinskej ligy skupina Juh v sobotu Radničky v Novej Pazove bude hrať proti Dolnému Srému z Petiniec. V nedeľu Dunaj v Starých Bánovciach uhostí súperov Železničiara z Indie. A ešte Sriemska liga. V sobotu Jadranc Golubinec bude hosťovať v Beške, kde si zahrá s Hajdukom. Sremac Vojky v nedeľu bude hrať zápas v Popinciach proti Napredku Meridian. Všetky zápasy začínajú o 13. hodine. 3. decembra v hoteli River Inn v Starých Bánovciach sa bude konať šachový festival budúcich šampiónov 2022. Súťažiť budú chlapci a dievčatá v 4 vekových kategóriách. Rok narodenia 2013 a mladší, ďalej rok narodenia 2011 a mladší, rok narodenia 2009 a mladší a rok narodenia 2005 až 2008. Šachový festival organizuje obec Stará Pazova s podporou Šachového zväzu Srbska a Šachového zväzu Vojvodiny. Tento turnaj je uznaný zo strany FIDE. Všetci účastníci sú oslobodení od platenia registračného poplatku a organizátori zabezpečia všetky potrebné pomôcky, vrátane šachovníc a hodín. Počet účastníkov je ohraničený. Záujemcovia sa môžu prihlásiť na mailovej adrese a.mič76@gmail.com alebo telefonicky na čísle 069 62 36 38. Kontaktnou osobou je Alexander Míč. Prihlásiť sa je možné do štvrtka 1. decembra. Informácia o počasí, aké bude cez víkend. V sobotu teploty od 5 do 13 stupňov, v nedeľu od 3 do 13 a bude polooblačno. V sobotu sa narovnako budú striedať oblaky aj slnko a v nedeľu prevaha slnečných lúčov. Aj zajtra, aj pozajtra mierny vietor zafúka z východu. A na záver ešte pohľad do meninového kalendára. Vo Vojvodine dnes oslavuje meniny Martin a je to deň pracovného pokoja. Zaznamenávame deň prímeria v prvej svetovej vojne. Zajtra má meniny Svetopluk a v nedeľu Ľutobor. Piatkové správy končia. Príjemný zvyšok dňa a pekný víkend.